Väčšina z toho, keby som mohol, tak... Čo vás znamená? Ja som sa len z jeho veliteľstvom chcel odvadiť. Viete zmiznúť bez stopy? Král je preč. To je medzinárodný škandál. Asi ho uniesli. Alebo... Už idú! Ochranka! Alfa, rozumel. Aj kráľ je len človek. Ja som si študoval indické zvyky. No, toho som sa obával. Namaste! Váš komediálny seriál... Ja ho dám okamžite zbičovať a vyhodiť! Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.